Ahojte priatelia, všetkých vás s láskou pozdravujem. Dnes je piatok 17. marca. O dva dní v nedeľu to bude svätý Jozef, Jozefko. Môj nebeský patrón, patrón nás mužov. V pondelok som nastúpil na ťažkú operáciu žalúdka do Martinskej nemocnice, avšak lekári múdro zvážili, že skôr než táto operácia nastane, urobia najprv laparoskopiu mojej brušnej dutiny, pretože CT-čka alebo iné zariadenia nemusia ukázať všetko, čo sa vlastne deje vnútri. Odobrali nejaké vzorky, všetko ide na histológiu. Mám opäť postupne ešte nejaké liečenie chemoterapiou a potom znova bude konzílium v Martine, aby určili ďalšie smerovanie mojej liečby. A tak aj vďaka tomuto rozhodnutiu môžem byť doma teraz počas týchto dní aj na svätého Jozefa a prechádza sa touto nádhernou, pomaly sa prebudzajúcou prírodou. Veľmi vám ďakujem za vašu duchovnú podporu, za to, že mi mnohí píšete, voláte, no nestíham všetkým odpovedať. Avšak vašu duchovnú podporu pociťujem. Prijal som sviatosť pomazania nemocných, vyspovedal som sa pred samotnou operáciou a v srdci pociťujem úžasný pokoj a radosť, ktorý sa snažím prinášať všade, kam idem do nemocnice, medzi lekárov, sestričky, pacientov. Veľmi vám ďakujem a ja na vás myslím a to všetko vetujem za vás. Držkajte sa pekne a zostaneme radostnými ľuďmi, lebo sme v dobrých Božích rukách a dobrý Pán nás vedie. Ahojte.